Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Máme tu opäť príhovor, dokonca dva príhovory. Povieme aj prečo. Máme príhovor profesora Ralfa Martina, toho sme si už viackrát predstavili, a profesora Roberta Skčipčáka. Dali sme ich dokopy preto, lebo, a to nám povie a vysvetlí Erik. Erik, ahoj, požehnaný večer. Pochválený buď Pane Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Tak na veky. Ten náš úmysel nebol pustiť obidve prednášky, ale keď sme pripravovali tú prvú prednášku profesora Ralfa Martina, tak ma tak tomu náhodou, alebo otec Maroš Kupa hovorí, že náhody neexistujú, že takým božím riadením som sa dostal k prednáške profesora Skčipčáka, ktorý povedal som si vlastne, že tí dvaja ľudia rozprávajú o tom isto len trošku iným spôsobom, čiže naozaj tie prednášky zapadli do seba a poskytujú také dva pohľady na v podstate na tú istú vec a je zaujímavé, že vlastne dvaja ľudia, ktorí pravdepodobne o sebe nevedia, sú na opačnej strane zeme gule, jeden je Spojených štátov, druhý v Poľsku, vlastne majú potrebu rozprávať o tom istom. Čiže ja to vnímam aj, že aj skrze takýchto ľudí Boh prehovára, že skrze takýchto ľudí my sa môžeme potom dostať k tomu, čo je potrebné pre spásu našich duší, a preto sme sa rozhodli, že tie prednášky spojíme a vlastne vypočujeme si aj profesora Skčipčáka, aj profesora Ralfa Martina. Dobre, ďakujem pekne za to vysvetlenie. A teda ten názov je Zabudnuté proroctvo s Fatimi a pred príchodom pána sa udejú dve veci. Poďme si teda vypočuť a my potom máme pár bodov, na ktoré chceme upozorniť. Hello, brothers and sisters. Pozdravujem vás, bratia a sestry. Znovu som tu s vami, aby som sa podelil o skutočne dôležité veci z Božieho slova, ktoré nám naozaj pomôžu v našom každodennom živote, ktoré nám skutočne pomôžu byť pripravení, nech sa stane čokoľvek. Nedávno som si všimol na internete mnoho špekulácií, či sa nachádzame na konci časov alebo nie, či Ježiš skoro už príde alebo nie. Jednou z odpovedí na špekulácie je cynizmus. Povedať, nie, už som to predtým počul v inom momente histórie, dokonca v nedávnych rokoch ľudia predpovedali, že pán príde v roku 2000, v roku 1000, aj predtým boli zlé časy, kedy ľudia špekulovali takýmto spôsobom a pán neprišiel. Ďalšia odpoveď je, že to berieme seriózne, že pán raz príde, ale neskočíme do záverov o tom, kedy príde. A vlastne, v jednom z Petrových apoštolských listov povedal, že ľudia sa stali cynickí. Viete, hovoríme, že kedy pán príde, veci sú rovnaké, ako vždy boli. A Peter hovorí, nie sú rovnaké, ako vždy boli. Pán v jednom čase zoslal potopu, aby zničil skazenosť na zemi a ďalší raz zošle na zem oheň. Stane sa to. Takže nebuďme cynickí. Pokúsme sa urýchliť pánov príchod tým, že žijeme životy vo svetosti. Tak vlastne môžeme pripraviť cestu pánovmu príchodu, že budeme tou nevestou, čistou nevestou, ktorú pán bude hľadať pri svojom príchode. Napriek tomu existujú veľmi jasné znamenia, o ktorých hovorí písmo, že sa musia udiať predtým, ako sa pán vráti. A to sú skutočne veci, ktorými sa oplatí venovať pozornosť. Čítame o tom v druhom liste, Solunčanom kapitola 2. Čo sa týka príchodu nášho Pána Ježiša Krista a nášho zhromaždenia okolo Neho, prosíme vás, bratia, nedajte sa hneď vyviesť z rovnováhy a naplašiť ani duchom, ani slovom, ani listom, údajne našim, ako by už Pánov deň nastal. Nech vás nezvedie nič nejakým spôsobom, lebo nenastane. A tu Pavol hovorí, že musia nastať dve veci, kým znovu príde Pán. Jedna je niečo, čo písmo označuje ako odpadnutie alebo veľký odpor. Čo je teda odpadnutie od viery? Apostáza nie je niečo, čo robia pohania. Je to niečo, čo robia pokrstení kresťania. Je to odvrátenie sa od viery tých, ktorí raz mali vieru, ale od nej odišli, ktorí uverili klamstvám zla a ktorí ďalej nenasledujú Ježiša Krista. A teraz neviem, či to, čo dnes vidíme, či je veľká apostáza, o ktorej tu hovorí písmo, ale viem, že odkedy sa spoločnosť stala kresťanskou, prinajmenšom vo vplyve, ak nie v skutočnosti, odkedy sa emperor Konštantín v 4. storočí stal kresťanom a čoskoro neboli kresťania viac prenasledovaní a čoskoro sa kresťanstvo stalo oficiálnym náboženstvom Rímskeho impéria a tak všetky západné národy určitým spôsobom prijali kresťanstvo
ako ich náboženstvo. A stalo sa to veľmi vplyvným v krajine za krajinou. Ale to, čo vidíme práve teraz, je systematické odmietanie toho kresťanského dedičstva v krajine za krajinou. Katolické Francúzsko viac neexistuje. Katolické Taliansko viac neexistuje. Stále máme mnoho kostolov a svätýň, ale veľmi málo talianských katolíkov praktizuje svoju vieru a následuje Ježiša. A je to veľmi vážna situácia. Katolické Španielsko, rovnaká situácia. Vo všetkých týchto krajinách je úžasný zostatok horlivých katolíkov, ktorí nasledujú Ježiša. Ale krajina ako celok čoraz viac odmieta kresťanskú vieru, ktorá by mohla byť akomkoľvek smere ovplyvniť civilnú spoločnosť. Samozrejme, je to rovnaké v USA, v Kanade, v Austrálii, na Novom Zélande. Narastá nepriateľstvo voči Kristovi v cirkvi. Narastá agresívne úsilie dať nabok kresťanov z verejného života a hovoriť, že kresťanské názory na manželstvo a rodinu sú nenávistné a nemalo by sa o nich hovoriť a nemali by sa ani brať do úvahy v príprave verejného poriadku. A teda tu máme veľmi závažnú situáciu. Dnes máme situáciu, kde viac a viac katolíkov verí viac tomu, čo im hovorí svet, ako Božiemu slovu alebo katechizmu katolíckej cirkvi. Žijeme v čase veľkej apostázy. Jedna z najnepokojúcejších vecí, ktoré som videl za posledné roky, bola oslava v Írsku, kde konečne zlegalizovali potraty a manželstvo gejov. Ľudia, 10 000 ľudí prišlo do ulic Dublinu oslavovať vraždenie bábetiek a nehoráznú vzburu proti tomu, ako Boh stvoril ľudstvo ako muža a ženu a vhodné používanie sexuality v manželstve medzi jedným mužom a jednou ženou otvorené daru mať deti. Tieto názory sú čoraz viac diskriminované alebo zamietané a niekedy dokonca legalizované ako ilegálne veci. Stalo sa to niektorým pastorom, ktorí boli predvolaní pred tribunál ľudských práv, pretože sa odvážili hovoriť Božie slovo v týchto dôležitých oblastiach. Iba pár dní dozadu som čítal, že tento rok bolo v Írsku vysvetených viac biskupov ako kňazov. Bol vysvetený iba jediný kňaz v celej krajine. Bol vysvetený iba jediný kňaz. Veľmi smutné, ako ďaleko padli od požehnania, ktoré im dal Boh ako jedinej z najsilnejších katolických krajín na svete, ktorá posiela misionárov do celého sveta. Teda niečo ako veľká apostáza sa už deje. Nevieme, či je to tá veľká apostáza alebo nie, ale je dôležité všímať si, že táto dôležitá vec sa deje, pokiaľ ide o odmietanie kresťanskej viery v mnohých, mnohých kresťanských krajinách. Druhá vec, o ktorej Pavol hovorí, že sa musí udiať pred príchodom Pána, je odstránenie určitej prekážky, ktorú Pán uložil na prejavenie sa diabla a protiprávnosti, odstránenie toho, ktorý ho zadržuje. Znalci písma debatujú, čo by to mohlo byť. Niektorí hovoria, že možno to bolo Rímske impérium, ktoré udržiavalo chaos, ale to už teraz nie je relevantné. Niektorí hovoria, že je to hlásenie Evanjelia, niektorí hovoria, že je to Michal Archaniel, niektorí hovoria, že je to jednoducho rozhodnutie Boha ochraňovať svet pred ničím neobmedzeným diablom, iba dovtedy, kým znovu nepríde, ničím neobmedzený diabol bude mať umožnenie sa prejaviť ako skúška ľudskej viery, ako skúška tých, ktorých srdce bude s Pánom, je to test, ktorý prejdú, a tí, ktorých srdce nie je s Pánom, je to test, na ktorom prepadnú s veľmi serióznymi následkami. Prečítajte si, čo druhý list Solunčanom hovorí o tých, ktorí neprejdú skúškou na konci času. A teraz viete, čo ho zadrža, aby sa zjavil až v pravom čase? Lebo tajomstvo neprávosti už pôsobí, ale len dotiaľ, kým nebude odstranený ten, čo ho teraz zadržiava. Potom sa zjaví ten zločinec. A tu je dobrá správa, ktorého Pán Ježiš zabije dychom svojich úst a zničí jasom svojho príchodu. Teda iba jedna vec, keď sa veci zdajú byť, že sa zhoršujú a vyzerá to, že nemôžu byť už
Horšie a celé peklo je uvoľnené a zdá sa, že kresťania sú miznúcou menšinou. Pán sa zjaví a zmetie prácu diabla, odmení svojich verných a vyhlási kráľovstvo svojho otca. Toho, ktorý príde pôsobením satana so všetkou mocou, znameniami a klamnými zázrakmi. Preto sú práve znamenia a zázraky dôležité. Skutočné znamenia a zázraky by mali priviesť ľudí k Ježišovi. Falošné znamenia a zázraky vedú ľudí k niečomu inému. A s každým zvodom do neprávosti pre tých, čo idú do záhuby, lebo neprijali lásku k pravde, aby mohli byť spasení. Teda práca satana cez falošné znamenia a zázraky, ktoré fascinujú a priťahujú ľudí, ale neprivádzajú ich k pokáňu a viere. A tiež on pôsobí cez každý zlý klam. Pamätáte si, Ježiš povedal, že satan je klamár a vrah. Teda jedným z jeho pôsobení je aj infiltrovanie lží. Dokonca v liste Timoteovi je miesto, kde Pavol hovorí, prichádza deň, kedy budú doktríny démonov infiltrované do cirkvi cez hodnoverných klamárov. Teda ten čas je určite tu. Máme taký zmetok v cirkvi, že ľudia veria toľkým klamstvám, toľko zmetku, tak veľmi chýba jasný zvuk trumpety. Žijeme v tých časoch, o ktorých nám povedal Ježiš, že budeme žiť v takých časoch a tie časy boli určitým spôsobom prítomné počas histórie cirkvi. Falošní učitelia, falošní proroci. Ale kto zahynie v tejto poslednej skúške? A katechizmus o tom hovorí, posledná skúška, cez ktorú musí cirkev prejsť. Kto zahynie v poslednej skúške? Tí, ktorí odmietnú milovať pravdu a tak byť spasení. Bratia a sestry, my si musíme ceniť Božie slovo. Musíme si ceniť, čo nám Boh odhalil. Musíme to brať vážne. Musíme na tom založiť náš život. Je to jediný pekný základ. Je to jediná vec, ktorá nás ochráni pred tým, aby sme boli zvedení zmetkom posledných čias. A keď sa nenachádzame vo zmetku posledných časov, sme v čase strašného obrovského zmetku, na ktorý platia rovnaké princípy. A preto Boh na nich posiela silu bludu, aby verili lži a boli odsúdení všetci, čo neuverili pravde, ale obľúbili si neprávosť. Toto sú ťažké slova. Je to možné, aby nám Pán odhalil. Ak máte zatvrdnuté srdce, ak si zavriete srdce pred Božím svetlom a Božou pravdou, môžete tak samých seba odovzdať temnote a nekajaním sa môžete stať sa tak zatvrdilým v hriechu, tak zatvrdilým v nevere, tak zatvrdilým v cynizme, že sa vlastne stanete obeťou ešte väčšej temnoty a väčšieho seba klamu a väčšieho vlastníctva satana a to niekedy dokonca bez toho, aby ste si to uvedomili. A tak, čo si máme dnes z toho zobrať? No ja neviem, či Pánov príchod je blízko, alebo nie. Viem však, že niektoré znaky jeho príchodu, o ktorých hovorí Pavol v druhom liste Solunčanom, kapitola 2, sa skutočne dejú práve teraz. Ale dozvieme sa, či momentálne zažívame akože veľkú apostázu alebo neskutočné odhalenie zločinnosti. Vidíme obrovské odhalenie neprávosti, vidíme obrovské odstranenie rôznych typov prekážok na morálnom správaní, na obrovskej rebelii voči tomu, ako nás Boh stvoril, ako muža a ženu, rôzne druhy rebelie týkajúce sa práv krajín, rôzne druhy klamstva ohľadne toho, čo sa teraz deje. Viete, stále je čo riešiť. Útok je útok. Násilie je násilie. Porušenie zákona je porušenie zákona. Zabitie ľudí je zabitie ľudí. A my to nemôžeme ospravedlniť za nejakých okolností. A pritom je to ospravedlňované. Ignoruje sa to. Je to podporované. Používa sa to, bratia a sestry, žijeme vo vážnom čase. Či je to ten čas predtým, ako príde Pán, alebo nie, to ja neviem. Ale viem, že všetci sme vystavení skúške. Dnes sme všetci vystavení skúške. Zostaňme verní napriek tomu, že toľko našich bratov katolíkov odpadá. Zostaňme verní, aby sme odhalili Božie slovo, ako je to v písme a katechizme katolíckej cirkvi. Viete, veľa ľudí ho spochybňuje, šľape potom hovoriac, že je to všetko zastaralé, že máme kráčať s dobou, že máme byť na správnej strane dejín. Bratia a sestry, dnes, ako to ľudia nazývajú, že správna
Strana dejín spadne z útesu. My sa musíme držať Božieho slova. Musíme byť verní. Bez ohľadu na to, čo druhí ľudia robia, potrebujeme prejsť tou skúškou tohto času. Rovnaká vec sa týka klamstva. Nemôžeme zavrieť naše srdcia pred pravdou a niekedy sa spýchy nechceme pokoriť a prijať bolestivú pravdu. Niekedy nechceme pripustiť, že v našom živote sú veci, ktoré naozaj potrebujeme zmeniť. Niekedy nechceme pripustiť, že si niekedy odvodňujeme hriech v našom živote a robíme to. Bude to chcieť skutočne Božiu milosť, aby sme prehltli našu pýchu a pokorili sa, plakli a vyznali svoje hriechy, aby sme šli na spoveď. Ak je to vážny hriech, pretože potrebujeme byť na Božej strane. Potrebujeme, musíme byť na strane cirkvi, na strane Božej. Musíme byť naplnení Jeho slovom. Musíme mať jasno, čo je pravda a potrebujeme byť rozhodní a rázni a mať jasno. Ja a môj dom budeme slúžiť Pánovi. Viem, že veľa z nás je smutných kvôli rozdeleniu v našich domácnostiach, že veľa z nás už viac nemôže zodpovedať za svoju domácnosť, ale musíme byť zodpovední za čím viac ľudí, ako len môžeme, ktorí sú naklonení nás počúvať. A pre tých, ktorí nemajú záujem počúvať a za ktorých máme určitú zodpovednosť, potrebujeme ako Marine deti, ako Mária vo Fatime pozbudzovala deti, aby sa modlili a postili za záchranu hriešnikov, za obratenie hriešnikov, za duše. A to je to, o čom to všetko je. Je to to, na čo nás tieto dve znamenia snažia upozorniť sa. Určite žijeme v časoch, ktorých sa odohráva apostáza a deje sa veľké klamstvo. A našou jedinou ochranou a veľkou ochranou je byť pevne zakorenený v Ježišovi. Teda lipnúť na jeho slove, jesť jeho telo a piť jeho krv. Byť s našimi bratmi a sestrami, ktorí sa snažia viesť katolický život. To je to, čo sa snažíme robiť každý týždeň, keď vám prinášame videa. Snažíme sa vás pozbudiť, aby ste zvládli túto skúšku, tento test, ktorý spravíte, aby ste boli hĺbšie zakorenení v Ježišovi Kristovi, pretože ste verní v čase pokušenia, v čase skúšky, v čase apostázy a tvárov v tvár bezpráviu. Amen. Jednou z najstarších častí Nového zákona sú dva listy svätého apoštola Pavla Solunčanom. A biblisti s tým súhlasia. A v druhom liste apoštola národov Solunčanom a v určitom bode sú objasnené veci ohľadom posledných časov, čiže návratu Krista. A svätý Pavol hovoriac o návrate Krista hovorí, že to slávne, opätovné sa zjavenie nášho pána s anielami a tomu bude predchádzať veľká apostáza. Apostáza znamená odtrhnutie sa od Krista a od cirkvi. A to bol jeden z hriechov, jeden postoj, ktorý v prvotnej cirkvi spôsoboval slzy. A to je nielenže hriech, ale je to aj osobné nešťastie, že niekto počas mnohých rokov bol vedený vo viere a po mnohonásobnom vydávaní svedectva spojeného s Kristom náhle sa zrieka Krista. Odtrhuje sa od Neho. A toto sa dialo v prvotnej cirkvi najčastejšie pod náporom prinútenia, strachu, zastrašovania, dokonca nie len útraty mena, ale aj života. A dnes máme dočinenia so všeobecnou apostázou, odpadnutím. Už otec Pio, ktorý bol veľkým spovedníkom v 20. storočí, a nemohol narušiť spovedné tajomstvo, pretože bol spovedníkom, ale tak svojím spôsobom alarmoval, varoval svet, cirkev, teológov pred takzvanou skrytou apostázou, že ona sa už dokonáva v tom čase vojny a po vojne v Európe, a to spôsobom, že ľudia odchádzajú od Krista z cirkvi, ale takým tichým spôsobom, ako keby už tomu nedávali žiadnu váhu, ako keby to nemalo už žiadne následky, iba s pokrčenými ramenami a s totálnou ľahostajnosťou. A je zaujímavé, že Jan Pavol II, jedným z jeho posledných dokumentov, ktoré nám zanechal z roku 2003, Ecclesia in Europa, v 9. bode hovorí o celej diagnóze, že dnes Európa je chorá apostázou sýtého človeka, ktorý žije tak, ako keby Boh ani už neexistoval. Odkladá ho na vešiak, to znamená, že človek dokonca už ani nechce bojovať s Bohom. Dokonca už nemá chuť ani na ateizmus. Ateizmus vyžaduje určitú deklaráciu, určité rozhodnutie.
takého boja. A tu to vyzerá, ako keby už to nemalo žiadny význam. A my tak môžeme vchádzať do toho každodenného života, či Boh existuje, či neexistuje. Je to už tak v podstate jedno. Jeden má rád holuby, druhý má rád zbieranie hríbov, tretí má rád festival pornografických filmov a ten štvrtý má rád náboženstvo. A toto je taký prístup. A dnes máme dočinenia s tou všeobecnou apostázou, ktorá zachytáva najmladšie pokolenie. A toto je dráma, toto je výzva. A tento postoj, fenomén, ktorý bol tak posilnený mnohými chybami, ktoré sa spravili pri pandémii. Ale ešte katechón. A svätý Pavol hovorí, že keď príde tá atmosféra apostázy, čiže sa veľmi zníži tá úroveň lásky k Bohu a takto aj ochladnú vzťahy medzi ľuďmi. A to bude tá klíma, ktorá bude predchádzať zjavenie sa anomosa, čiže človeka nepravosti. A svätý Pavol, hovoriac o posledných časoch, hovorí o troch základných postavách. O Kristovi, ktorý sa vracia na konci časov, osláveného, a predtým zjavenie sa anomosa, človeka neprávosti, a tiež ten tajomný katechón. A my tiež nevieme, kto je ten človek neprávosti, aká bude jeho postava, jeho spôsob objavenia sa. A tiež nevieme, akú formu príjme katechón. A katechón to je názov, ktorý pochádza z gréckeho jazyka, v ktorom bol list svätého Pavla napísaný. A to presne znamená ten, ktorý zadržiava. Ten, ktorý zadržiava zjavenie sa človeka neprávosti. Nárast neprávosti. A veľa ľudí sa o to zaujímalo. A mňa to tiež zaujíma. Čo to vlastne je ten katechón? Kto to je a prečo zadržiava. A minulý týždeň som mal rozhovor s jedným novinárom vo Varšave, ktorý tak dobre pozná túto históriu Nového Ruska a on hovorí, že mnohí hovoria, na čo potrebujeme toho katechóna. Radšej nech rýchlo príde toto, čo má prísť, lebo potom rýchlo nastúpi návrat Krista. Tak ako keby niekto zadržiaval túto neprávosť, a tým aj zjavenie sa Krista. Ale význam katechóna je taký, a o tom hovorila napríklad Panna Mária vo Fatime, že oneskorenie sa príchodu všeobecnej apostázy a oneskorenie príchodu človeka neprávosti je potrebné preto, aby sa čo najviac ľudí zachránilo, prebudilo, aby čo najmenší počet ľudí išiel do zatratenia. Čiže to je ako keby čas evangelizácie. A potom príde náš spasiteľ. Lebo my tu nie sme preto a ja som tiež túto knihu nenapísal, aby som sa nejako zviditeľnil, ale iba určujeme diagnózu. Ale stále v mojom srdci je túžba, aby sme živili nádej a ohlasovali nádej. Lebo svätý Pavol hovorí, že keď príde Pán Ježiš, on človeka neprávosti, čiže Antikrista, zabije dýchom svojich úst. Sme teda späť. Erik, spomenuli sme, hej, že je to profesor Ralph Martin a profesor Robert Škripčák. Poďme tak teda postupne. Opäť sa rozprávame o konci časov. Ja by som sa späť nejakoby k tomu vrátil, že vysvetlíme si, čo je to apostáza a aké dve veci sa stanú. Tak na začiatku profesor Martin vlastne hovorí, že sleduje internet a vidí, že sa ľudia pýtajú, či sa nachádzame na konci časov. On tu objasňuje ten taký správny pohľad na vec, akým spôsobom by sa človek mal k tomu postaviť. Hovorí, že jeden a ten nesprávny spôsob je cynizmus, kde vlastne ľudia hovoria, že veď preto sme tu mali x krát, bolo to v roku 1000, potom v roku 2000, potom vlastne tu boli rôzne sekty, ktoré ohlasovali koniec sveta a vlastne Ježiš už mal prísť toľkokrát a neprišiel. No ale my vieme, že Ježiš Kristus príde, pretože je to napísané v Svetom písme. A akým spôsobom príde, alebo čo sa bude diať, tak profesor Martin hovorí, že Boh rôznymi spôsobmi vlastne pripravuje tieto veci. My sme tu už raz mali možnosť zažiť, respektíve ľudia na Zemi zažili potopu, aby bola očistená Zem od hriechu. A v Svetom písme sa píše, že pred tým druhým príchodom bude zoslaný oheň. Čiže ten nesprávny prístup ešte je, na to upozorňuje profesor Martin, na to budeme upozorňovať a my pripravíme reláciu o
o rozlišovaní pravosti a nepravosti zjavení, tak aj tam sa presne o tom hovorí, že naozaj tú nepravosť zjavení potvrdzuje taká skutočnosť, že v tých zjaveniach alebo vlastne pri tých prorokoch, ktorí tvrdia niečo, že sa tam zjavuje presný konkrétny dátum, pretože ten presný konkrétny dátum vie iba Boh. Čiže nemôže tu hovoriť nejaké proroctvo o tom, že presne vtedy a vtedy sa to udeje. A my v podstate máme rozmýšľať nad tým, že to všetko je podmienené, že naozaj Boh nám dáva šancu, Boh to robí takýmto spôsobom, ako by sme to mali možnosť zažiť aj sa poučiť z toho, ako to bolo v Sodome a Gomore a Ninive, kde Sodoma a Gomora vlastne bolo upozorňované, čo sa udeje, bolo tam potrebné nájsť určitý počet spravodlivých a Sodoma a Gomora by boli zachránené, ale tí spravodliví sa nenašli. A naopak v Ninive, ktoré malo byť zničené, sa tí spravodliví našli, robili pokánie a Boh zmenil svoje rozhodnutie a Ninive nebolo zničené. Čiže naozaj takýmto spôsobom ten svet funguje a ak by sme sa teraz my všetci obrátili, robili pokánie a začali sa kajať, tak nič také sa neudeje, ale v podstate my z toho všetkého vlastne si máme zobrať to, že sa máme snažiť žiť čistým životom, žiť takým životom, aby sme robili všetko preto, aby vlastne ten Boží trest pred tým druhým príchodom neprišiel. A otec, respektíve profesor Martin vlastne hovorí o tom, že v Svetom písme je napísané, čo sa stane pred druhým príchodom Ježíša Krista. My sa nesmieme hlavne nechať viesť falošnými prorokmi. Tá prvá vec, ktorá sa má stať, je apostáza, čiže vlastne také odvrátenie od viery. A tu je veľmi silná taká vec a také upozornenie, že to sa neudeje skrze neveriacich ľudí alebo ateistov, ale sa to udeje skrze veriacich ľudí, skrze katolíkov, ktorí v podstate sú tí, ktorí veriť prestanú. Profesor Martin upozorňuje, že katolické Francúzsko, katolické Taliansko, katolické Španielsko v podstate už neexistujú. Krajiny ako celok odmietajú kresťanstvo a to je tiež prípad Spojených štátov amerických, Kanady, Británie či Austrálie. Stále viac katolíkov verí tomu, čo hovorí svet a nie tomu, čo hovorí cirkev. A tu ešte profesor Martin upozorňuje na katolícke Írsko a na udalosť, ktorá sa udiela nedávno. V Írsku bol prijatý zákon o potratoch a o homomanželstvách a 10 tisíc ľudí vyšli do ulic a tešili sa z toho, že budú zabíjane nenarodené bábätka a že bude zlegalizované ako manželstvo to, čo manželstvom absolútne nie je. A vlastne to je také dovysvetľovanie alebo vlastne ten taký dôsledok toho všetkého je evidentný v tom mysle, hovorí profesor Martin, že v Írsku bol vysvetený len v tomto roku jediný kňaz. Potom sa vlastne upozorňuje na druhú vec, ktorá sa musí udiať a vlastne musí byť odstranený ten, ktorý príchod Antikrista zadržiava. Je mnoho teórií, že kto alebo čo by to malo byť. Druhý list Solunčanom hovorí, že Ježiš ho zabije, zachráni svojich verných a nastolí Božie kráľovstvo. A preto hovorí profesor Martin, že tie zázraky a zjavenia sú dôležité. Musíme sa však naučiť aj tu rozlišovať, pretože Pavol v liste Timoteovi hovorí, že príde deň, kedy budú doktríny démonov infiltrované do cirkvi cez hodnoverných klamárov. Čiže naozaj my musíme prosiť o dar rozlišovanie, počúvať ľudí, ktorí majú prorockého ducha, ktorí vlastne hovoria učenie katolíckej cirkvi a všetko, čo není v súlade s učením katolíckej cirkvi, odmietať. A ten čas vlastne tých klamárov, na to upozorňuje profesor Martin, že už je tu. Katechizmus katolíckej cirkvi hovorí, že v tejto poslednej skúške zahynú tí, ktorí odmietnú milovať pravdu, čiže odmietnú milovať naozaj učenie katolíckej cirkvi. Preto si my musíme ceniť Božie slovo, pretože je to jediná vec, ktorá nás zachráni od zmetku posledných čias. Ja si pamätám to Írsko, vlastne, keď bolo to hlasovanie, respektíve keď ten zákon sa menil, bolo to také, že naozaj potom sa tak hovorilo, že, tak akoby, že tá posledná bašta katolicizmu, hej, taká veľká padla. Potom nasledovali ešte nejaké ďalšie krajiny, ale bolo to také smutné. Írsko, ktoré vyslalo do celého sveta kopec misionárov, aj z Írska,
vlastne veľa misionárov do sveta išlo, no a ten záver, tak ako si povedal, alebo ako povedal profesor Martin, že mali jedného vysveteného kňaza. Ja to vnímam aj tak, že v podstate ten útok tých slobodomurárov, my sme nedávno dali vonku článok o svetom Maximiliáne Kolbe, o jeho skúsenosti so slobodomurármi a čo vlastne boli ich úmysly, to si môžete nájsť na našom webe, že naozaj oni útočia hlavne na tie katolícke krajiny, a to vnímam aj z tohto pohľadu, že napríklad ten taký celo, myslím, že európsky gay pride najbližší bude na Malte, čiže na ďalšej katolíckej krajine, kde vlastne takýmto spôsobom sa snažia aj ukázať ten svoj triumf tých úchylností, tých naozaj zvráteností. A z toho je aj evidentné, že vlastne diabol sa dnes neskrýva, že naozaj tie časy, o ktorých sa píše, sa blížia. Áno. Potom tam bola vlastne tá časť, ktorú aj vlastne stále opakujem, že Boh chce spásu každej duše, ale bolo tam aj vysvetlené, že čo by mal preto katolík urobiť. Tak skúsme toto ešte si pripomenúť. Tak v podstate toto je to, čo si máme z tohoto príhovoru zobrať. Profesor Martin hovorí, že nevie, či žijeme v čase druhého pánovho príchodu, no vie, že sa dejú veci, ktoré sa majú pred druhým príchodom Ježíša Krista udiať. Je tu neskutočná apostáza, je tu obrovská rebelia proti Bohu, vidíme to skrze gender ideológiu, či zabíjanie nenarodených detí. Všetky tieto veci sa ospravedlňujú, dokonca sa vyhlasujú za ľudské právo a my sme dnes vystavení všetci skúške. Musíme zostať verní Božiemu slovu, musíme ostať verní pravde, hriech musíme nazývať hriechom, máme sa spovedať, žiť sviatostným životom, musíme byť jasní a rázni, a máme konať tak, ako to žiada Matka Božia vo Fatime od malých detí. Máme sa modliť a postiť za neveriacich, za hriešníkov, pretože Boh chce spásu každej duše. A v podstate aj tento príhovor je povzbudením pre každého, kto chce zabojovať o spásu svojej duše, či o spásu duše svojich blízkych. Ďakujeme. A prejdeme teraz k tej druhej vlastne akoby časti. Profesor Škripčák tam viacero vecí hovoril, ale hovoril aj o knihe, ktorú predstavil. O čom je teda tá kniha profesora Škripčáka? Na čo nás má upozorniť? Tá kniha pojednáva o Antikristovi a je také zaujímavé, že v podstate sa zhodli na tom, čo sa má udeť, akým spôsobom sa to bude diať. Znovu sa dostávame k druhému listu Solunčanom, ktorom sa vysvetľuje, čo sa udeje pri druhom návrate Krista, že bude obrovská apostáza. A profesor Škripčák tu upozornil na ďalšiu zaujímavú vec, že v podstate v tej prvotnej cirkvi to bolo veľmi ťažko prijímané v tom zmysle, pretože sa to dialo pod hrozbou smrti či nejakej újmy, čiže tí ľudia boli donútení ako keby, ale reálne v podstate odísť od učenia katolíckej cirkvi. A dnes sa upozorňuje, že v podstate to, čo bolo niekedy pod hrozbou smrti, tak dnes sa to deje bez akejkoľvek hrozby. Profesor Škripčák poukazuje na svätého Pátra Pia, ktorý varoval cirkev pred skrytou apostázou, pretože ľudia odchádzajú z cirkvi potichu bez toho, aby mali viditeľný dôvod. A Jan Pavol II, svätý, ďalší svätec, v jednom zo svojich posledných diel napísal: dnes je Európa chorá apostázou sýtého človeka, ktorý žije tak, ako by Boh už neexistoval. Náboženstvo sa berie ako nejaký krúžok či záľuba. Jeden má rád hubarčenie, druhý chová holuby, tretí má rád festival pornografických filmov a štvrtý má nejakým spôsobom rád náboženstvo. A naozaj, že takto to je, že takýmto spôsobom je to vnímané, že sme mali možnosť presvedčiť počas pandémie, kde naozaj sväté omše boli postavené na úroveň nejakej posilovne a dokonca boli na nižšej úrovni ako nakupovanie v obchodných domoch. Čiže naozaj počas tej pandémie boli ľudia vystrašení, a v podstate ten čas, ktorý tu bol čas čas ochladenia klímy medzi ľuďmi. Čiže a presne na to profesor Škripčák upozorňuje, že presne takýto čas má nastať pred príchodom človeka neprávosti. A on potom poukazuje na to, čo hovorí svätý Pavol, že v podstate v tom čase my musíme zaregistrovať tri osoby, musí byť tam byť prítomný Ježiš Kristus, človek neprávosti a katechon. A kto je ten katechon? Je to grécke slovo. Je to človek, ktorý zadržiava príchod človeka neprávosti. A profesor Škripčák vlastne mal takú polemiku s jedným novinárom, ktorý mu hovoril, že na čo v podstate je nám tento katechon,
na čo ho potrebujeme. Veď nech príde Ježiš Kristus čím skôr. No pána Maria o Fatime to vysvetľuje, veľmi pekne vysvetľuje, že ten čas, ktorý dostaneme naviac, vďaka tomuto katechonovi, je čas evangelizácie, aby sme ešte mohli zachrániť čím viac duší. My máme jednu istotu, že pán Ježiš príde a zabije toho muža nepravosti dýchom svojich úst. A tiež máme istotu, že nepoškodené srdce pány Marie nakoniec zvíťazí. A ja si spomeniem na taký rozhovor s otcom Piotrom Glasom, ktorý sme mali, on už mimo vysielania, vlastne keď sme sa tak bavili naživo spolu, tak on hovoril, upozorňoval nás, že chlapi, my žijeme v čase, kedy už vlastne skončil ten čas obracania celých nejakých obrovských skupín či národov. My tu žijeme v čase, kde naozaj bojujeme o každú jednu dušu a kde je naozaj potrebné sa zamerať na spásu každého jedného človeka, a hovoril, že nezdržujte sa ľuďmi, ktorí vás nechcú počúvať, a naopak venujte sa tým, ktorí vás chcú počúvať, učte ich a robte všetko preto, aby tá ich duša bola spasená a aby ste pomohli tým ľuďom, ktorí sa obrátiť chcú. A v podstate my to aj takýmito reláciami robíme. Ďakujem pekne, Erik. Vidíte opäť príhovor, tak ako sme povedali, z dvoch strán akoby sveta, z iných kontinentov, k tým istým udalostiam, k tým istým veciam. Každý nech si zoberie to svoje pre seba. My sa snažíme naozaj vysielať pre nás, pre spásu našich duší a pre pomoc pre vás. Tento príhovor mne sa páčil práve preto, že opäť sú tu nejaké návrhy toho, čo robiť, ako sa pripraviť, ostať pokojný. Ale časy sa nejakým spôsobom menia. Vidíme to aj v bežnom živote, aj neveriaci človek vám povie v dnešnej dobe, že časy sa nejakým spôsobom menia, nikto nevie ako. Byť pripravený je vždy lepšie, ako byť prekvapený. Erik, veľmi pekne ďakujem, prajem ešte požehnaný čas. Ja ešte upozorním na jednu vec v súvislosti s tou spásou našich duší. My to vysielanie robíme vlastne tesne predtým, ako slovenský dohovor za rodinu s 8 kňazmi už vycestuje na takú púť, kde vlastne navštívime Zaragozu, chrám Matky Božej na stĺpe. Je to prvý mariánsky chrám na svete, prvý novozákonný chrám, ktorý postavil svätý Jakub a ktorý je mimoriadnym miestom milosti. O tom píše ctihodná Maria Zagredy v svojom diele Mystické mesto Bože. Kto chce, nech si to nájde. A my na tomto mieste práve chceme odslúžiť omšu za vás všetkých, ktorí nás pozeráte, za vás všetkých, ktorí sa za nás modlíte, za vás všetkých, ktorí nás podporujete. To bude na prvý piatok. Takisto odslúžime svätú omšu za vás aj priamo v kláštore pri nerozloženom tele ctihodnej Márie Zagredy a budeme sa snažiť potom v sobotu vlastne, čiže prvý piatok septembrový a prvú septembrovú sobotu potom sa budeme snažiť odvysielať naživo Fatimskú sobotu, tú piatú Fatimskú sobotu z tej série Fatimských sobot, ktoré sme robili na Slovensku. Ak sa to bude dať technicky zrealizovať, lebo budeme v Garabandale v horách, kde neviem, aký je signál, tak tam vlastne budete môcť, ak sa nám to podarí vidieť naživo tú Fatimskú sobotu, ktorú vlastne ukončíme tých 5 prvých Fatimských sobot, čo bola vlastne požiadavka Panny Márie okrem zasvetenia Ruska vykonať aj obetu týchto 5 sobot. Čiže ja vás pozývam aj na sledovanie toho, aj v podstate my sme urobili takú zbierku, aby ste nám pomohli s technickým zabezpečením toho. My sa budeme snažiť natočiť o tom aj dokument, ktorý vám potom ponúkneme. Čiže naozaj pozývam vás, modlite sa za to, sledujte to, pretože naozaj Zaragoza, chrám Matky Božej na stĺpe je miesto mimoriadnych milostí. Akých mimoriadnych, to sa dočítate v knihe Ctihodnej Márie Zagredy. A ja verím, že vlastne Pán Boh nám dovolí a Pána Maria nám pomôže na tejto puti a že dokážeme odvysielať naživo či už omšu, alebo potom aj tú piatú Fatimskú sobotu. Tak ešte raz vás pozývam na nasledovanie a ďakujem vám všetkým, že nasledujete a že nás podporujete. Požehnaný čas prajeme, ďakujem pekne, tak veríme, že sa všetko toto podarí. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Amen. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca.
Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvätného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.